Čaute, ja si tam v novom videjku a dneska si ukážeme, ako si urobiť Jungleса. Takže prídete, zmažete si úplne všetko, čo tu máte naklikané. Prvým začneme, že si dáme sivú farbu, takúto nie, no hej. Potom si dáme, to je oblečenie, som zabudol. Potom si dáme Junglersmerch, tak. Dáme si tento, lebo tento je starý. Toto si dáme tiež Junglersmerch. Dáme si tieto. Potom si dáme postavu tohoto siláka. A potom ideme sem a napíšeme roky. Vám tu to čo tam? Dáte si tohoto potka malého. No a máme Junglesa, ale ešte je taký tajný kód, ktorý musíte dať. A on je 6, 5, 4, 5, 6, 3, 7, 2, 7, 7. Dáte Enter a máte túto korunku. No a animácie, tak prvá je táto, ďalšia je táto a semka si dáte už iba týchto nubákov. Tak, poď. A máme skoro Junglesa, ale ešte ho nemáme. Musíme ísť sem a dáme tu, že red cape. Dáte si tento. A máte hotového Junglesa. Takže za, neviem, dajme tomu 10 lajkov by sme mohli dať, ako urobiť Junglesa. Čus.